Tento program obsahuje audiokomentár. Plynúci čas to nejako neuľahčuje. Hovoriť o Severnej Kórei je stále zložité. Ako by bol už vynesený rozsudok, náprava krajiny je nemožná. Všetci zotrvávajú vo svojom predsudku, čo je Kórejská ľudovo-demokratická republika za štát. Orwell, paranoja, schizofrénia, gulagy a červená dynastia, súdkovitý vodca, ktorý miluje pozeranie filmov a nenávidí svoj malý vzrast, a jeho baculatý syn s divným účesom. Navyše je tu hrozba krajiny a jej nukleárnych zbraní. Zbraní, ktoré všetkých ostatných vydesia a odzbrojené a nevinné štáty sa chvejú strachom. No prečo? Prečo je akékoľvek preháňanie priateľné na popis čohosi, čo predstavuje už i tak zložitú a často tragickú situáciu? A to aj tými, čo sa iba snažia zatratiť krajinu a jej obyvateľov. Ľudia nám neustále pripomínajú, že sa tam nedá ísť, čo v nás vyvoláva podozrenie. A ak sa tam aj dostaneme, vraj tam nič neuvidíme. A ak aj niečo uvidíme, je to v každom prípade predstierané, lebo oni pravdu skrývajú. Niekto nás kedysi chcel presvedčiť, že v Pchjongjangu nie sú žiadne mrakodrapy. No v tom čase žil jeden z nás na ulici Kwangbok na 24. poschodí. Bol z toho zaskočený, že by po celý čas zlevitoval. Tento film bol nakrútený počas 8 rokov tromi ľuďmi, z ktorých jeden je korejský tlmočník. Medzi nami do Severnej Kórey sme vycestovali viac než 40 krát. A napriek tomu tento film neukáže žiadne trestanecké tábory a žiadne raketové základne. A nezabudnite, že v Severnej Kórei je tiež zakázané nakrúcať vojakov, budovy, supermarkety, gambling, ľudí, ktorí nemajú dostatok potravy, a niekedy aj ľudí, ktorí jedia, čomu sa dá len ťažko vyhnúť. Zatiaľ, čo dostať sa do Kórei naozaj je zložité, nie je pravda, že v nej nemôžete cestovať, ak príjmete, že vás takmer po celý čas niekto sprevádza. Nie je pravda, že návštevníkov žiadajú o odprisahanie vernosti. Nie je pravda, že oni ukazujú iba to, čo chcú. A bolo by nepravdivé tvrdiť, že v Severnej Kórei nikdy nepočuť smiech. RTVS uvádza dokumentárny film Pchjongjang sa baví. V Severnej Kórei je jazda po diaľniciach hrkotavá záležitosť. Hneď ako vyjdete z mesta, narazíte na betónové kusy posiate prasklinami a výmoľmi. Dostatočne na to, aby sa vám rozpadla chrbtica a os na aute. A tak na spevnených krajniciach postávajú nákladiaky a autobusy. V závislosti od ročného obdobia na poliach pestujú pšenicu, ryžu a zemiaky. Lebo napriek nespočetnému množstvu pohorí je Severná Kórea predovšetkým poľnohospodárska krajina. Krajina snov v oblasti sebestačnosti. Možno jedného dňa.
Takže každý životaschopný štvorcový meter musí byť využitý dokonca aj na úbočiach hôr. V krajine je sotva 20% ornej pôdy. Túto továre nenakrútil Eisenstein v roku 1920, ale my v roku 2016 pomocou malej amatérskej kamery na mieste s názvom Hamlung v severovýchodnej časti krajiny. Obrázky Severnej Kórey sú často zavádzajúce. Toto je najväčšia továreň na výrobu hnojív v krajine, ktorú v minulosti poctil Kim Il-sung viac než 30 návštevami a ktorú nedávno zmodernizovali, aby zvýšili produktivitu poľnohospodárskych družstiev. Typických družstiev, ako je toto, kde majú voly, husy a mnoho červených zástav. Ďalšie družstvo o rok neskôr. Prší. Všetci sa odišli niekam schovať. Zostala iba tabuľa hrdo zobrazujúca výsledky družstva. Našli sme útočisko v obývačke tejto pracovníčky na družstve. Hovorí o svojej ťažkej práci, pri ktorej v zime trpí mrazom, v lete horúčavami a ničí si chrbát na ryžových poliach. Hovorí nám, že jej syn má 14 rokov a dodáva: viem, že je malý. Prešli sme ťažkým obdobím. Narodil sa ešte pred koncom hladomoru. V televízii za ňou beží jedna z nespočetných historických melodrám, zachytávajúcich tragickú minulosť Kórey, ktorá vyústila do revolúcie. A potom sa pustí do vášnivého popisu svojich výletov do Pchjongjangu. Okrem mauzolea a veľkých vodcov som navštívila aj Múzeum revolúcie, zábavný park nedaleko rodiska nášho vodcu, výstavu Tri revolúcie a tiež Palác ľudovej kultúry. Vlastne som bola všade. Každý, kto prichádza z provincií navštíviť hlavné mesto, musí prejsť týmto miestom. Domom, kde sa narodil Kim Il-sung. Miesto z rodu republiky. Ako vravia miestni, tu sa to všetko začalo. Revolučný výcvik veľkého vodcu, odpor voči Japoncom, boj proti podlým vlastníkom pôdy, ktorí kolaborovali a tak ďalej a tak ďalej. A keďže bol samotný Kim Il-sung synom obyčajného roľníka, predstavuje zároveň symbol úcty aj vzor. Výzdoba rodiska sa mení podľa ročných období. Biela a triezva v zime rámcuje dôstojný sprievod. Tu vidíme v roku 2011 prvé farebné vetrovky dovezené z Číny. V roku 2015 majú na sebe vystrašení školáci červené značkové tepláky. Hoci tenisky nevyzerajú byť najvyššej kvality. V septembri sa objavujú jesenné otiene a tekvice na slamou pokrytých strechách. V Pchjongjangu je všetko väčšie, povedala by si pani z poľnohospodárskeho družstva. Modernejšie a krajšie. Tu nájdete viac všetkého. Viac svetla, viac obchodov, viac jedla, viac bytov, viac práce, viac vzdelania, viac kultúry. Ako by tu niekto mohol nechcieť žiť? Hlavné mesto je viac než len srdcom krajiny. Je to vzor. Naučia ju, že tieto modelové budovy sú domovom príkladných občanov, vedcov, vojakov, štátnych úradníkov. Niektorí z tých najváženejších žijú na veľmi propagovanej ulici budúcich vedcov. Keď prichádzate z dediny, kde nie je spevnenej vozovky, zostanete v úžase. Len si to predstavte. Zdá sa, že ľudia, čo tu žijú, majú kopu voľného času.
Pani z poľnohospodárskeho družstva je oslnená týmito mrakodrapmi, z ktorých ten najslávnejší má tvar atómu. A tiež novými štvrťami, ktoré rastú po celom meste, vybudovanými vďaka pracovnej sile vojakov a robotníkov. Je málo pravdepodobné, že niekedy vstúpi do týchto bytov, vyhradených pre najváženejších občanov mesta. Aj keď ich obyvatelia pred kamerou ušli, všetko je čisté a upravené. Z balkónov sa otvára horizont, ktorý odhaľuje rozmach stavebníctva v hlavnom meste. Všimnite si tie farby kontrastujúce so sivou, ktorá prevládala pred 20 rokmi. Pani možno nikdy neporozumie pololegálnemu trhu s nehnuteľnosťami, ktorý sa rozvinul v posledných rokoch vo veľkých mestách. Keď dá štát svojim oddaným nasledovníkom nový byt, tí sa snažia čo najrýchlejšie odpredať nárok na obývanie svojho starého príbytku. Cena za najlepšie miesta sa môže vyšplhať až do 100 000 dolárov. A štát si z daní strčí do vrecka len malý zlomok. Marx by to možno nazval primitívnou akumuláciou kapitálu. Delegácia z vidieka určite navštívi kulisy v Pchjongjangskom filmovom štúdiu. Tu máme ulicu v Soule z roku 1930. A tu zasa viac či menej stredovekú dedinu. Napriek stavu kulís sa návštevníci cítia takmer ako doma, keďže tu bolo nakrútených veľmi veľa filmov, ktoré si veľakrát pozreli na poľnohospodárskom družstve. Feudálni králi, princezné, bojovníci. V Pchjongjangu je život sladší. Musíš sa pokloniť hlbšie. Nemôžem, mám príliš krátku sukňu. Svoj výlet zakončí návštevou zábavného parku alebo vodného parku. Ihriská pre ľudí sú jednou z priorít Kim Jong-una. Vstupné je vysoké, 2 eurá, no všetci sa tu družia, všetci sa zabávajú, tak ako deti. Ľudia sa šmíkajú, ľudia sa smejú. Prišiel som sem so svojou skupinou, no stratil som kolegov niekde v bazéne. Som baník vo veľkom banskom komplexe, asi hodinu cesty od Pchjongjangu. Kvôli práci sem nemôžem chodiť veľmi často. Najviac som si užil návštevu mauzolea veľkých vodcov. Rád si sem chodím odpočinúť. Po takejto zábave pracujeme lepšie. Každý sa na mňa pozerá. Chod sa hráť. Nikdy sme neboli v zahraničí. No teraz tu máme veľa vodných parkov, dokonca aj doma v našom kraji, v našej provincii, severne od Pchjongjangu. Staneme sa najlepšími na svete našimi vlastnými silami. Sme najlepší. Máte nejaké ďalšie otázky? Hej, Park! Kde si bol? Poď, no poď. Poď.
Vidiečania občas pôsobia v dave strateným dojmom. No keďže ani mnoho ďalších návštevníkov nevie plávať, nikto si to ani nevšimne. Štátny televízny kanál preto začal vysielať hodiny plávania. Na obrovskej obrazovke púšťajú koncerty skupiny Morambong. Ide o zčasti popovú rokovú dievčenskú skupinu, zčasti vojenský orchester, no najdôležitejšie je, že je extrémne populárna. Súmrak je chvíľa na poslednú zastávku, hlavný zábavný park za oblúkom Triumfu. Tak ako všade v Kórei, aj tu je vojakov nakrúcať zakázané. No, ťažko sa tomu vyhnúť, sú úplne všade. Niekto by mohol povedať chlieb a hry, no tu ide o niečo viac. Každý Korejčan sníva o práve žiť v Pchjongjangu, aby si mohol užívať jeho honosnosť. Každý občan hlavného mesta má obavu z jednej veci, že bude vyhostený za nejaký vážny priestupok alebo hlúpu chybu, v dôsledku ktorej ho aj s jeho rodinou úrady na niekoľko rokov alebo na celý život vypovedajú na miesto, kde budú mať všetkého menej. Pchjongjang so svojimi svetlami a pozoruhodnosťami podnecuje lojalitu. Takže ľudia sa skutočne zabávajú v parkoch a bazénoch najkrajšieho mesta v krajine. A aj pre nich sa svet, hoci je ich, končí na severokórejských hraniciach. Trochu sa posunte a pozerajte sa na mňa. Úsmev, prosím. V Severnej Kórei sme zatiaľ neboli svedkami narodenia, ale videli sme mnoho svadieb. Či skôr prípravy na ne. Tu nakrúca video profesionálka, ktorá berie šťastný pár pózovať na všetky ikonické miesta ich mesta. Je obdobie monzúnu, 38 stupňov Celzia a je veľmi vlhko. Nevesta so ženíchom išli najprv k sochám veľkých vodcov, potom sme zašli do kvetinového parku, ktorý tu vidíte, k vodným fontánam. Ľudia od vojska zvyčajne radi pózujú pred vojenskými sochami, ako je aj pamätník oslobodzovacej vojny víťaznej odčiny. Obrad vždy začína pri sochách vodcov, aj keď sú zahalené do hmly. Potom sa už pokračuje na základe výberu z tradičných možností. Umelecké štúdio, veža Čučche, mauzoleum, miestne vyhliadky. Všetko sa končí v špeciálnych banketových miestnostiach, prenajatých a vyzdobených na konkrétnu príležitosť. Veľkosť závisí od bohatstva rodiny. 80 až 120 hostí, fľaše s alkoholom, v tvare rakiet, prejavy a hudba. Niektoré videá dokonca zahŕňajú scény rekonštrukcie prvého stretnutia zamilovaného páru. Niektoré páry si objednávajú taký film, ale títo nie.
V týchto romantických klipoch nakrúcame ľudí pri hraní tenisu či iných športov, alebo pri návšteve zábavných parkov či bowlingových dráh. Jednu vec však video neukazuje, a to ľudí, ktorí túto šťastnú udalosť umožnili. Vezmi ju za ruku. Kde máš svojho statočného druha? Naber si do rúk vodu a na nevestu dopadnú padajúce kvapky. V Severnej Kórei je bežným sprostredkovateľom zoznámenia záujemcov s ideálnym partnerom dohadzovač, takmer v rovnakej miere ako v Južnej Kórei. Dohodnuté manželstvá sú bežnejšie než vzťahy z lásky. Výsledkom je, že ľudia sa berú v rámci svojich spoločenských tried. Celé 10 ročia boli na vrchole spoločnosti revoluční súdruhovia Kim Il-sunga a ich potomkovia. Na jej spodku boli samozrejme rodiny kolaborantov s Japoncami a ich dediči. Medzi týmito dvoma existovalo 40 podtried, ktoré mali iba malú nádej, že si vezmú niekoho mimo svojho postavenia. No sklerotický koniec Kim Il-sungovho režimu, hladomor za Kim Jong-ila a následný čiastočný rozpad štátu a strany neotriasol iba krajinou, ale aj spoločenským poriadkom. Výsledkom bola väčšia sloboda ohľadom manželstva. V súčasnosti sú najžiadanejšími profesiami vedci, diplomati, vojenskí dôstojníci a samozrejme obchodníci. Dlhé roky boli na sobášnom trhu vysoko cenené pekné policajtky, ktoré riadili dopravu. Tie však postupne nahradili svetelné signály. Náš pár bude mať potom deti, ktorých vzdelanie si zoberie na starosť štát už od útlého veku. V krajine je 100% gramotnosť a tento úspech je hrdo pripisovaný revolúcii. Hlavnými predmetmi sú matematika, fyzika, hudba, spev, kórejčina a životy veľkých vodcov. Prísny výberový proces sa začína už od materskej škôlky. Najlepší žiaci trávia prázdniny športovaním v pionierských táboroch, ktoré boli vždy považované za ozdobu socialistických táborov. Keď sme prišli na štadión, preteky boli v plnom prúde. Každá strana povzbudzuje svoj tím. Všimnite si neprítomnosť odznakov veľkého vodcu. Sú prázdniny a deti do 16 rokov ich nosiť nemusia. Potom prichádza čas na preťahovanie lanom. Zlý americký vojak v strede je húževnatý, vydržal už viacero turnajov.
Niektorí žiaci, študenti a mladé páry dostanú príležitosť na výstup na vrch Pektu. Pred niekoľkými rokmi bolo možné dostať sa tam autobusom. Táto vyhasnutá sopka stojí hore na severe, na hraniciach s Čínou. Ide o posvätné miesto. Hovorí sa, že sa tu narodil Tangun, mytologický prvý Kórejčan. Mal vzísť zo zväzku medzi bohom a medveďom, ktorý sa zmenil na ženu. Vraví sa, že sa tu narodil aj Kim Jong-il, hoci v skutočnosti prišiel na svet v Chabarovsku, v niekdajšom sovietskom zväze. Skrátka, ide stále o pútnické miesto. Mnoho mladých putuje peši niekoľko dní, aby sa dostali až na vrchol. Na vrchole stoja v rade študenti strednej školy z hlavného mesta vo svojich kaki uniformách. Čakajú na zostup k hlavnému jazeru vo vajíčkovitých kabínach lanovky zo starého horského rezortu. Neskôr nastúpia niektorí z nich na vojenskú službu, ktorá môže trvať 1, 2 alebo 7 rokov a je známa tým, že nejde o žiadnu prechádzku ružovým sadom. Mladých a vysokých, cudzím jazykom hovoriacich dôstojníkov pošlu strážiť dedinu Prímeria, ktorú tak často ukazujú v televízii. Čiapky alebo kožušinové baranice naznačujú, že napätie medzi Severnou a Južnou Kóreou je na bežnej úrovni, stav latentnej vojny. Kevlarové prilby naznačujú najvyšší stav pohotovosti, čo tu nie je nič nezvyčajné. Kto je dobrý manžel? Ako si vybudovať dobrú kariéru? Obyvatelia Pchjongjangu sa oveľa viac zaujímajú o takéto veci, než o dlhé propagandistické litánie. Dôležité je zosobášiť sa a o tom sú aj sitkomy, ktoré vysielajú na obrovských obrazovkách nedaleko hlavnej stanice. Miestni sú ochotní sledovať ich aj uprostred decembra a znáša teploty minus 15 stupňov Celzia. Vidiecka dievčina váha medzi viacerými nápadníkmi, je odvážna, uťahuje si z armády a patriarchálnych autorít. Jej hlas je drzý, plný sexuálnych narážok, ktoré očividne nie sú náhodné. Táto reklama je na auto Pyongwa, čo v kórejčine znamená mier. Vyrába sa v spolupráci s juhokorejskou firmou blízkou Múnovej sekte a ide o kópiu Fiatu. Sitkomy ukazujú politicky korektný svet. Jedinec je dôležitý iba ako súčasť celku. Musíte byť dobrý pracovník vo svojom kolektíve. A v zime je každý jeden človek zodpovedný za svoj kúsok cesty, ktorú treba odhádzať a zametať dňom i nocou bez ohľadu na množstvo snehu.
Preto tieto zábery zamestnankýň vo vysokých opätkoch, ako usilovne zoškrabávajú ľad zo svojho kúska ulice predtým, než v treskúcom mraze zamieria do kancelárie. Nekonečné vojnové filmy v severokórejskej televízii kontrastujú s takýmto pokojom. Kórejský odpor proti japonským kolonistom, kde sa v hlavnej úlohe objavuje ďalší z mnohých dvojníkov Kim Il-songa. Kórejská vojna, boj proti špiónom, filmy a televízia stále ukazujú krajinu vo vojnovom stave. Z akéhosi neznámeho dôvodu sme museli roky čakať, kým nám naši sprievodcovia povolili nakrúcať v parkoch. Moranbong je miestny Central Park. Všeobecne obľúbené miesto na nedeľné vychádzky. Že by boli títo nedeľní maliari štátnym tajomstvom? Čo tu ešte môžeme vidieť okrem obdivovateľov zátišia? Strelnice. Tanečníkov. Mnoho piknikov. V dňoch pracovného voľna niekedy štát rozdáva meso a pivo. Títo penzisti si užívajú zábavu. Nemajú už žiadne rodinné ani pracovné povinnosti. Všetci tancujú štýlom, ktorý je dosť ťažko definovať. Čudný, takmer šamanistický. Je to zvláštne. V roku 1956 filmár Chris Marker, ktorý bol súčasťou prvej francúzskej delegácie na návšteve severu po kórejskej vojne, nakrútil takmer rovnaké scény v železničnej továrni. V Hongkongskom parku tancujeme odjak živa. Chodíme si sem s bývalými kolegami zatancovať každú nedeľu. Ďakujeme. Zostaňte a zabavte sa s nami. Medzi týmito prechádzajúcimi sa spontánne prepukla spevácka súťaž. Spievať som začal, keď som chodil do materskej škôlky a pokračoval som v tom počas vojenskej služby. Chodíte sem často? Áno, každý deň. V Kóreji pozná každý všetky piesne. Spievanie je komunikovanie. Kto nespieva, je sám. A to je nepredstaviteľné. Kto už by bol taký nespoločenský?
Štvrť vedľa parku prezývajú Dubaj. Na prvý pohľad vyzerá ako satelitné mesto. No poďme sa pozrieť bližšie. Za týmito tónovanými sklami sa dá nájsť toľko vecí. Obchody s elektronikou, lekárne, banketové miestnosti, supermarkety a obrovský výber barov a reštaurácií. Táto televízna reklama ospevuje luxusný supermarket, ktorý je tak veľmi klimatizovaný, že zamestnanci majú na sebe páperové bundy. V ponuke je všetko od výmyslu sveta. Švajčiarska čokoláda, olivový olej, francúzske a talianské vína, ovocie z dovozu. Reštaurácie hore na poschodí sú orientované na Dongžu, vládcov peňazí, ako tu volajú nových zbohatlíkov, ktorým tu podávajú sushi, kapučíno či 20-dolárový steak. Severná Kórea už nie je antikonzumný štát. Práve naopak. Teda pre tých, ktorí si to môžu dovoliť. V severokorejských médiách nie sú zatiaľ žiadni kulinársky kritici, no vzhľadom na počet reštaurácií, grillbarov či bufetov po celej krajine to zrejme už dlho trvať nebude. Je snáď dôvodom to, že všetci majú ešte v živej pamäti ťažký pochod, hladomor, v dôsledku ktorého zomrelo 500 tisíc až milión ľudí a ktorý pustošil krajinu v rokoch 1994 až 2000 a všetci si to teraz chcú vynáhradiť. V tých časoch bolo už len slovo reštaurácia neslušné. Keď sa dostal k moci Kim Jong-un, slúbil, že Korejci si už nikdy nebudú musieť utiahnuť opasky. A tak jedia. Je to znak úspechu, posadnutosť. Takmer rovnako ako v Južnej Koreji. Výňatok z tlačovej správy vládnej severokorejskej tlačovej agentúry. Od 2. do 4. apríla sa v cestovinovom dome v Pchjongjangu uskutoční festival varenia, ktorým si pripomíname Deň slnka, deň narodenín prezidenta Kim Il-songa. Obľúbené sú aj televízne kuchárske relácie, súťaže medzi gazdinkami, kde sa zápolí o to, kto robí lepší bibimbap, i aplikácie s receptami na miestnych iPadoch. Na uliciach predávajú malé stánky zmrzlinu či šišky. Väčšinou ide o samostatných predajcov. Nie sú úplne súkromní, vo všeobecnosti patria do veľkej štátnej siete, no sú riadené nezávisle a zisky končia vo vreckách prevádzkovateľov. Riaditeľ severokorejských tajných služieb nedávno vyhlásil, že 40% obchodov v Severnej Koreji je nezávislých, rovnako ako v Maďarsku či Poľsku pred pádom Berlínskeho múru.
Toto poľnohospodárske družstvo neďaleko Saribonu, 100 kilometrov na juh od Pchjongjangu, pestuje najmä rýžu a zeleninu. Pracuje v nej 1500 roľníkov rozdelených do malých tímov pozostávajúcich zo 4 až 6 ľudí. V Kórei sú motorizovaní pestovatelia zriedkaví, dokonca aj vôľ je luxus. Pred poslednými reformami si štát bral od ľudových komún 70 až 80 % produkcie. V súčasnosti si družstvá ponechávajú vyše 60 %, z ktorých časť sa predá na jednom zo 400 voľných trhov v krajine. Potrebujeme približne 50% našej produkcie a zvyšok predáme. Napríklad hrozno. Ľudia ho kupujú vo veľkom. Pestujeme cesnak, uhorky, fazuľu a hrášok. Nedávno sme toho veľa predali na trhu. Počas nakrúcania na ryžových poliach sme začuli hudbu. V deň oslobodenia, 15. augusta, usporadúva naše družstvo súťaž. Víťaz bude mať nárok spievať pred všetkými roľníkmi v družstevnom dome kultúry v deň štátneho sviatku, 9. septembra. Na túto súťaž sa pripravujeme vo svojom voľnom čase. Spočiatku sme sa vážne domnievali, že to na nás hrajú. No preverili sme si to a mýlili sme sa. Išlo o skutočnú akciu. Skúška slúžila aj na povzbudenie roľníckych súdruhov. Dnes je veľmi teplo, tak sme pracovali od 6 ráno do 11 predpoludní. Teraz máme prestávku, no v práci budeme pokračovať od 4 do 8 večer. Pracujeme 8 hodín denne. Dnes trháme burinu a zbavujeme sa chrobákov na ryžových poliach. Pozrite sa na tento album. Náš maršal vytvoril skupiny, ako je aj skupina Morambong, ktoré sú veľmi obľúbené. Tie sú pre nás inšpiráciou. Počas prestávok sa snažíme spievať tak, ako oni. Na celoštátny sviatok zaspieva táto amatérska skupina pred ľudovou komúnou. V rovnakom čase budú ľudia v Pchjongjangu v sprievode pred vodcom, aby oslávili vznik štátu pred 70 rokmi. Už čoskoro bude Severná Kórea existovať dlhšie než Sovietsky zväz.
Ak v niečom Severná Kórea vyniká, tak sú to sprievody. Na každej udalosti si svetoví vojenskí odborníci lámu hlavu, akú zbraň Kórea predviedla, na akom vozidle, dovozom ktorého porušili akú sankciu OSN. Ďalší analyzujú slogany či rozdiely medzi sprievodmi za čias Kima otca, Kima syna a Kima vnuka. Jedna vec sa však nemení. Budú ukazovať ľudí, ako oslavujú vodcov. Vyžaduje si to týždne nácviku, kým vzniknú takéto živé mozaiky. Bežne by sa skúšky nakrúcať nemali. Severná Kórea rada ukazuje iba tie veci, ktoré sú dokončené, či už je to zbor, maľba, raketa alebo reforma. No ako sa tomu vyhnúť? Od 5:30 rána menia školáci a študenti každé námestie v meste na miesto nácviku na ďalší sprievod. A keďže v Pchjongjangu vedú všetky hlavné ulice cez námestie Kim Il-songa, a prosím, rozhodne nezabudnite spomaliť pred portrétmi veľkých vodcov, pokušenie vytiahnuť telefóny a kamery je pre nás priveľké. Dnes je nedeľa. Roky boli víkendy krátke, keďže soboty boli vyhradené na politické vzdelávanie a sebakritické schôdze. No od polovice 0. rokov sa začalo všetko uvoľňovať. Víkend je opäť plnohodnotný víkend. Bíga cak cak ol tenen yogi ege milderu mul da chigu. Či prší alebo sneží, či je teplo alebo chladno, chodím sem po celý rok športovať. Zvyčajne sa tu stretávame, aby sme si zahrali s profesormi, výskumníkmi, študentmi a tiež robotníkmi. Bývame neďaleko. Všetci bývajú tu v okolí. Sme späť na námestí Kim Il-songa v inú nedeľu, pred alebo po ďalšom sprievode. V móde sú teraz elektrické bicykle, dovezené z Číny alebo vyrobené doma. Toto je to isté námestie v roku 2012. V tom čase už portréty Marxa a Lenina, ktoré zdobili jednu z fasád, zvesili. Nemali sa už nikdy viac objaviť. Je ťažké si predstaviť, že pri námestí je dnes rušný supermarket. Najmä, ak sa pozrieme na tieto tak starostlivo vyznačené biele čiary. Presne vyznačujú každému účastníkovi, kde má stáť pri ďalšej hromadnej manifestácii. Svojím spôsobom mu ukazujú jeho miesto v spoločnosti. Pozorujeme portréty, ktoré nás pozorujú. Počas svojich ciest sme boli ako všetci cudzinci posadnutí ich všade prítomnosťou. No čím častejšie sme sem postupne chodili, tým menej sme si ich všímali. To však neplatí pre Severokórejčanov. Cyklisti zosadávajú zo svojich bicyklov a idú sa pozrieť na sochy svojich vodcov. Autá spomaľujú. Okolo idúci otočia hlavu smerom k portrétom.
Mladá žena z vyššej triedy sa raz snažila vysvetliť, čo cíti k vodcom. Bolo to tesne po smrti Kim Jong-ila. Je to trochu podobné tomu, ako to máte vy s Ježišom, povedala. Ibaže u nás by bol Ježiš tiež súčasťou rodiny. V lete, keď bolo veľmi teplo, sme videli, a nie len raz, ako portrét vodcov chladí ventilátor. Pre tých, čo práve nepochodujú, sú veľmi obľúbenými výletnými miestami zoologická záhrada a jej múzeum prírody. Vo vstupnej hale žiaci obdivujú repliky kostier dinosaurov, ktoré pripomínajú úvodnú scénu filmu Jurský park. Vo vnútri sú dinosaury ešte desivejší. V miestnostiach sú citáty veľkých vodcov, ktorými povzbudzujú k štúdiu. Skameneliny mamuta sú dôkazom, že v našej krajine kedysi žili mamuty. To je veľmi dôležitý fakt. Kim Il-sung. A potom kúsok odtiaľ narážame na ďalší nácvik na sprievod či ďalšie výročie s vodcom alebo bez neho. Jeden mladík nám povedal, že keď bol ešte chlapec, stačilo mať niekoho staršieho, ktorý vám odovzdal svoju fakľu, symbol revolúcie odovzdávaný z jednej generácie na druhú. No v posledných 10 rokoch začalo byť všetko oveľa zložitejšie. V súčasnosti musíte vytvoriť obrovské pohyblivé obrazy, čo je oveľa veľkolepejšie. No beda vám, ak urobíte chybu. Futbalisti s továrňou v pozadí. Radosť a priemysel. Scéna vhodná pre maľbu v štýle socialistického realizmu. Severokorejské umenie tu v podobe nástenej maľby pri vchode do továrne na športovú obuv je zamerané na zobrazenie krajiny tak, ako by si to želala strana. Nikdy nie je klamlivá, no často predstavuje viac sen ako realitu. V továrni Ryuvon v raji plačúcej vrby 700 robotníkov, z ktorých 70% tvoria ženy, vyrába vlastným tempom 1,5 milióna tenisiek ročne. Roky bola miestna produkcia preslávená svojou konformnosťou. V súčasnosti je evidentné, že továreň chce čerpať svoju inšpiráciu z najlepších štýlov v zahraničí. V marketingovej hantýrke ide o benchmarking. Po tom, čo navštívil našu továreň, poslal nám náš ctihodný maršal 142 párov zahraničných modelov obuvi. Povedal nám, aby sme ich vystavili na pracovisku. Takto ich mohli technici a zamestnanci sledovať a porovnávať s tými našimi, vďaka čomu sme dokázali pozdvihnúť kvalitu našej obuvi na medzinárodnú úroveň.
kopírovanie zahraničných štýlov a znižovanie dovozu, najmä ak sú naň uvalené sankcie. Je mnoho dôvodov na uprednostnenie domácej výroby. No aby sa naplnil plán práce, ľudia obuv musia chcieť. Jedna nová značka sa nazýva Adibas. S troma pásikmi a písmenom B uprostred. V Severnej Kórei je stále kľúčovým hnacím motorom predaja nacionalizmus. Pred pár rokmi sme stretli ženu, ktorá sa trpko sťažovala, že Kórea nedokáže vyrobiť svoje vlastné kolieskové korčule. Väčšina z nich je viac menej vyrobená v Číne. Pri oblečení sa zdá, že pokrok je trochu umiernenejší. No začiatkom 90. rokov minulého storočia časopis ministerstva zahraničia ešte stále hrdo obraňoval cieľ monochromatickej spoločnosti, niečo medzi sivou a hnedou. Časy sa menia. Pred pár rokmi sme boli na obede v reštaurácii, keď sa všetky oči, najmä tie mužské, odrazu upreli na televíziu. Skupina Morambong hrala jazzový kúsok v pomerne odhaľujúcich kostýmoch. Odrazu bolo priateľné nosiť aj niečo iné než uniformu. Odvtedy diváci pozorne sledujú ich módu, ako aj módu manželky Kim Jong-una. Vydajme sa na návštevu bowlingovej dráhy. Bowling bol veľmi obľúbený v 80. rokoch minulého storočia a nedávno prišiel do módy opäť. Hore stoja skutočné automaty na mince. Dolu prehľad súčasných trendov. Ak by tu nebolo toto heslo, mohli by sme byť takmer kdekoľvek v Ázii. Táto elegantná mladá žena je úradnička. Každý sa oblieka podľa toho, aký mu vyhovuje strih a farby. Niektoré ženy majú hranaté plecia a tak sa ich snažia skryť. Silnejšie sa obliekajú do farieb, ktoré im pristanú. Muži robia to isté. Každá vie najlepšie, aké si dať šaty, topánky a make-up, aby vyzerala štýlovo. Bavte sa. Prišli sme sem s priateľmi a kolegami, aby si zašportovali a odýchli si. Hrať sám nie je žiadna zábava. Dôležitá je atmosféra a dobrá nálada. Chodíme sem s kolegami a priateľmi, keď máme voľno. Niekedy súťažím počas víkendov. Človek si môže zahádzať aj sám, ale hrať spolu je väčšia zábava.
tejto motoristickej oddychovej oblasti zastavil autobus plný čínskych turistov počas svojej cesty do hraničného mesta Kaesong. No v roku 2017 títo návštevníci v dôsledku sankcií úplne zmizli. V roku 2018 sa vrátili takmer 1000 čínskych turistov denne. Priťahuje ich pokojná atmosféra, príroda a niekedy aj dotyk nostalgie tejto krajiny, ktorá im pripomína Čínu pred 40 rokmi. Možno to vyzerá zvláštne, no v súčasnosti sú turistické kurzy v Severnej Kóreji veľmi populárne. Koniec koncov, v krajine dúfajú, že počet turistov bude každoročne stúpať o 30%. No i tak je turistická cesta úplne prázdna. Rovnako ako obchody so suvenírmi. A rovnako ako turistické trasy pod vrcholmi Kumgang, čiže diamantových hôr. Do roku 2008 sem chodili na prechádzky tisíce turistov z Južnej Kórey. Prechádzali cez hranice vďaka mocnému koncernu Hyundai, ktorý vytvoril túto špeciálnu prvú turistickú zónu v Severnej Kóreji. V priebehu 10 rokov mohli objavovať túto krajinu a snívať o znovu zjednotení 2 milióny juhokórejských turistov. No keď severokórejský vojak zastrelil jedného juhokórejského turistu preto, že vyšiel z povolenej zóny, politické a diplomatické reakcie tieto skromné výmeny medzi znepriateľenými bratmi ukončili. Tento hotel vybudovaný spoločnosťou Hyundai od tých čias vyzerá ako zámok spiacej krásavice. Kumgang zostáva predovšetkým krajinou nadprirodzených bytostí a šamanistických duchov, ktorým patrí dôležité miesto v kórejskej kultúre. Okrem toho tu stoja tieto buddhistické kláštory, ktoré prežili bombardovanie počas kórejskej vojny. Zopár mníchov tu žije dodnes. Platí ich štát a ponúkajú viac menej presné objasnenie svojej histórie. Veľmi radi by privítali viac návštevníkov. Kde tu občas narazíte na miestnych turistov? Úžasné. Práve som si ľahla, keď ma o to požiadali. Vyzerá to, ako by som sa tam zjavila z ničoho nič. Myslíš, keď si sa zrútila? Najviac tam vidno moje brúško. Na jeseň je Bonsanská pláž pri východnom mori opustená. Mimo sezóny tu takmer nikoho niet.
okrem dvoch vojakov, ktorých sme tento raz mohli nakrúcať, keďže na sebe nemali uniformu. A tu máme tú istú pláž v letnom období. V pravej časti vidno platenú časť. Naľavo je ľudový areál, kde je vstupné iba pár drobných. Či už sú tu so svojimi kolegami z práce, spolužiakmi alebo s rodinami, všetci si to užívajú. Ľudia sem prichádzajú nákladnými autami alebo na bicykloch, na deň alebo na týždeň. Často je to ich jediná možnosť, kam môžu ísť po odchode z pracovísk. Ponúknite sa, prosím. Pochádzame z provincie severne od Pyongyangu. Prišla si sem odpočinúť celá rodina. Je to najlepšie miesto na oddych a zábavu. Náš vodca Kim Jong-un nás nabáda, aby sme sem chodili. Vo Von sa nestávajú ďalšie turistické miesto. Tento rok si užívame tunajšiu pláž a budúci rok sa chystáme oddychovať v novej turistickej zóne Kalma. Na horizonte vidno desiatky budúcich hotelov, čo je ďalšia zo súčasných priorít vodcu. Keď sa Kim Jong-un stretol s Donaldom Trumpom v Singapure, odborníkovi na nehnuteľnosti sa zdali miesto aj výhľad úžasné. Už v rokoch 2015 a 16 severokórejské delegácie diskrétne prečesávali francúzsku riviéru a pobrežie Stredozemného mora, aby si obhliadli, aký typ prímorského rezortu by bolo najlepšie prevziať pre svoju krajinu. Vedúcu slávnej miestnej rybárskej reštaurácie tieto vyhliadky veľmi potešili. Je to veľká príležitosť zviditeľniť Wonsan po celom svete. Wonsan samotný neponúka nič zvláštne. Pláž je slávna už dlhší čas. Je jedinečná. Preto sem počas turistickej sezóny všetci chodia, aby obdivovali východné more. Je tu veľa hostelov a malých hotelov. Niektorí tu dokonca kempujú, lebo more je veľmi blízko. Aké je tajomstvo vašej špeciality? To vám nemôžem prezradiť. Štipľavá rybia polievka je naša špecialita, takže vám to neprezradím. To hlavné je variť polievku z čerstvo chytených rýb. Dúfam, že sa sem príde okúpať veľa Francúzov a samozrejme, že ochutnajú našu polievku. Neporušená príroda, samozrejme okrem banských a jadrových oblastí. Poľnohospodárstvo, ktoré v dôsledku embarga takmer nepoužíva hnojivá. Veľmi malé svetelné znečistenie v dôsledku častých výpadkov energie. Je prekvapujúce, že nikto neporadil Severnej Kóreji ponúknuť sa čo by najorganickejšia krajina na svete. 65 rokov nedotknutá demilitarizovaná zóna tu uchovala jedinečnú biodiverzitu. Ona sama sa považuje za jedinečnú krajinu, čo aj rozhodne je.
위원장이시며 조선인민군 최고 사령관이신 우리 당과 국가 군대의 최고 령도자 김성은 동지께서 원산 갈마해안 관광지구 건설장을 현재 지도하셨습니다. 조선노동당 중앙위원회 부부장 조용원 동지가 동행했습니다. Ohromilo nás to neúnavné opakovanie tých istých piesní v školách a autobusoch. Tie isté heslá na uliciach, tie isté filmy v televízii. To všetko spolu vytvára krajinu, ktorá miluje svoju izoláciu a postup svojim vlastným tempom. Krajinu, ktorá je neprístupná, frustrujúca, otravná. No obývaná Kórejcami, ktorí sú často zvedaví a vždy plní života. Obyvateľov, ktorí sa menia pali-pali, rýchlo-rýchlo, čo sú obľúbené slová v Severnej aj v Južnej Kóreji. Ich vkus sa mení, rovnako ako ich očakávania. Kto vie, možno sa jedného dňa zmení aj náš pohľad na nich. Na slovenskom znení spolupracovali Dušan Sabo, Judita Bilá, René Jankovič, Matúš Krátky, Martin Hronský, Dagmar Sanitrová, Lenka Košická, Peter Kolárik, Peter Krajčovič, Marian Ujlaki, Lucia Méderová, Marica Mináriková, Silvia Rupeltová, William Tokár a Štefán Salzwasser. Vyrobila RTVS 2021.